človeka, ktorý telom i dušou sa venuje tomuto projektu na spoločnosti Skyway Capital. Je to pán Anatolij Eduardovič Unický, ktorý od roku 1977 sa venuje vývoju strunovej technológie. Je to samozrejme riadiaci pracovník dvoch projektov v rámci OSN, to boli tiež celosvetové projekty. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a napísal viac ako 200 vedeckých prác. Momentálne samozrejme je vo funkcii generálny riaditeľ toho veľkého holdingu spoločnosti Skyway. Za tú svoju prácu obdržal veľa vyznamenaní, veľa ocenení. Ja by som spomenul len možno jedno, také z môjho pohľadu také najcennejšie, také toto vyznamenanie, ten čestný titul rytier vedy a umenia, sa dáva ľuďom za ako veľmi významným vedcom, ktorí dosiahli naozaj famózne výsledky vo svojich vedeckých prácach, alebo sa pripožičiava tento čestný titul majiteľom veľkých nadnárodných korporácií. Tým takýmto človekom je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. Ako som už naznačil na úvede, dnes budeme hovoriť o nových dopravných systémoch 21. storočie. Na spoločnosť Skyway sa môže píšiť, že tento dopravný systém ako jediný zo všetkých konkurenčných spoločností, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami, je systém, ktorý rieši komplexnosť tých problémov, ktoré sa momentálne nachádzajú v doprave. To zažívame každý deň na vlastnej koži, keď prechádzame cez mesta aj na Slovensku. To zažívame, že koľko kamiónov sa presúva zo železnice na cesty, lebo tá železničná doprava je pomalá, nestačí na prepravu toľkých tón surovín, ako by sa malo. A samozrejme, spoločnosť Skyway má riešenie aj pre vysokorýchlostnú dopravu, aj pre dopravu takú športovo turistickú formu tých unibajkov. Ja len veľmi v krátkosti o tých jednotlivých sekciách tých doprav, tá mestská doprava, tam budú využívané unibusy, ktoré budú dovážať, prepravovať cestujúcich z okolitých častí, zo sídlisk, z letisiek priamo do centra miest, takou priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu. Kapacita jedného takéhoto unibusu až do 100 osôb. Samozrejme, všetko to závisí od toho, ktorého projektu, od požiadaviek toho zadávateľa. Budú sa využívať na vzdialenosť 200 km, čiže ideálne spojiť mesta takýmto dopravným systémom. Každá z týchto dopravných technológií je bezpečná, spoľahlivá. Samozrejme, bude sa využívať na to, aby sa nerobili dopravné zápky, aby neboli dopravné kolízie, dopravné nehody. Nákladná doprava unikary budú prepravovať kapaliny, sypké materiály, kusový tovar, nebezpečný tovar, špeciálny tovar, priemernou rýchlosťou 120 km za hodinu, čo je trikrát vyššia priemerná rýchlosť ako momentálne priemerná rýchlosť na železnici. Na vzdialenosť až do 10 000 km, čiže ideálne túto nákladnú prepravu využívať aj vnútroštátne, aj medzištátne, ale aj medzikontinentálne na veľké vzdialenosti. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty s rýchlosťou do 500 km za hodinu, tiež na vzdialenosti do 10 000 km. Táto technológia alebo táto vysokorýchlostná doprava bude samozrejme komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Ľudia, ktorí sa budú prepravovať týmto systémom, sa budú môcť napojiť na internet, na Transnet, ako je taká nová generácia alebo vyššie štádium toho internetu. Samozrejme, budú môcť pozerať televízor, počúvať hudbu, čiže naozaj tej komfortibility sa venuje veľmi, veľmi veľa času a naozaj, aby sa ľudia v týchto dopravných systémoch cítili dobre. Na takú čerešničku na torte je taká táto ľahká športovo-vyhliadková doprava formou týchto unibajkov, ktoré budú jednomiestne, dvojmiestne, až do 14 miest, ktoré budú vybavené takým pedálovým systémom, kde si tí
cestujúci budú môcť aj zacvičiť. Momentálne sa už pracuje aj na programe takého celotelového cvičenia, kde vo výskumnom ústave Akadémie vied Ruskej federácie v Moskve už tí experti pracujú, ako využiť na pohyb tohto unibajku aj napríklad také veci ako cvičenie napríklad bicepsov, tricepsov a tak ďalej, nakoľko už podľa tých prvých skúšok, ktoré sa robili, je známe, že tým človek tým vlastným pohybom, tým bicyklovaním v tomto unibajku dokáže vyvinúť rýchlosť až do 60 km za hodinu. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Tých výhod je naozaj veľa. Ja by som mohol o tom hovoriť hodiny a hodiny. Ja sa zameriam viac, menej teraz na ekologické. V prvom rade je potrebné vidieť, že tieto dopravné systémy sa stávajú na druhej úrovni. To znamená 5, 10, 15, 20 metrov vo výške nad úrovňou zeme. Toto jedno máme spoločne so všetkými konkurenčnými spoločnosťami, ktoré sa zaoberajú vývojom nových dopravných systémov pre 21. storočie. Že každému z tých odborníkov, z tých vynálezcov je známe, že vtedy budú tieto dopravné technológie efektívne fungovať, keď sa oddelia od toho miesta, kde sa pohybujú ľudia. Nakoľko hociaký dopravný systém sa vymyslí, bezpilotné autá, stále je tam hrozba proste kolízií, dopravných nehôd a tak ďalej. Doprava bude vtedy bezpečná, keď bude oddelená od ľudí. Čiže ľudia by sa voľne pohybovali na tej prvej úrovni a dopravné systémy na druhej úrovni. Napriek tomu technológia spoločnosti Skyway dostala prívlastok ako jediná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, čiže ecological friendly. Nakoľko naozaj tých ekologických výhod je množstvo, napríklad, že nie je potrebné budovať žiadne valy alebo násypy, ktoré sa robia pri budovaní železničnej dopravy. Tu nie sú ohrozené toky spodných vôd. Zvieratá sa môžu voľne proste premiesňovať. Nie je potrebné zničiť flóru a faunu. Čiže pod tými dopravnými systémami sa môže pásť dobytok, môže sa normálne tá zem obrábať, používať. Nie sú žiadne výfukové plyny. Nakoľko pohon týchto dopravných technológií je elektrický, bude sa využívať aj solárna energia. No a medzi mestami sa budú môcť pretnúť samozrejme aj na spaľovacie systémy, kde tá spotreba sa pohybuje okolo 1 litra paliva na 100 km jedného cestujúceho. Čiže a spolu s tými parametrami, že sú 6 až 8 násobne je lacnejšia výstavba ako klasických dopravných systémov, ako diaľnic, železníc, že zhruba takto vychádzajú aj prevádzkové náklady. Čiže tieto parametre predurčujú tento dopravný systém, aby sa rýchlo rozvinul tie nasledujúce roky po celom svete, nakoľko na budúce 3 roky sa plánuje vybudovať až do 45 tisíc kilometrov ciest alebo trati týmito dopravnými systémami. Samozrejme, tu nevznikajú žiadne výfukové plyny, nie sú potrebné rozmazovacia sol cez zimné obdobie. A veľmi dôležitý fakt, že nevznikajú opotrebované pneumatiky a nie sú potrebné ďalšie asfaltové koberce, čo je ohromný prínos tohto dopravného systému. Samozrejme, veľmi dôležitý aspekt je aj ten humánny, nakoľko podľa štúdií, ktoré sa vypracovali, tento dopravný systém je 10 000 krát bezpečnejší ako bežná automobilová doprava, 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava a 3000 krát bezpečnejší ako letecká doprava. A predstavte si, pán Junický má veľmi ambiciózny cieľ do 10 rokov dosiahnuť v percentách alebo obsiahnuť 40 až 50 % dopravných systémov na svete. A teraz my zoberieme fakt, že ročne zomiera v dôsledku dopravných nehôd asi 1,5 milióna ľudí na celej Zemeguli. Ďalších 20 miliónov
je doživotne mrzák, nebo má trvalé následky ohledně dopravných nehod. Samozřejmě tyto čísla ještě jsou vyšší, nakolko vo veľa afrických krajinách statistiky vůbec neexistují. A si zoberte, keď postupně tento dopravný systém ovládne 10% dopravných systémů, alebo dopravného trhu, 20%, 30%, 40%, koľko ľudských životů sa ušetří. Samozřejmě velmi důležité jsou perspektívy rozvoja této technologie, nakoľko samozřejmě, že popri tom, že se budou stavať tieto dopravné systémy, se bude rozvíjať nová infraštruktúra ďalších systémov, ako systémov ako nehnuteľnosti, nová infraštruktúra systémov prepojenia, nová infraštruktúra výroby. A právom sa hovorí o tejto šiestej technologickej úrovni ako o novej ekonomickej evolúcii sveta. Toho dôkazom je aj to, že po tie roky, rokúce, počas ktorých sa pán Junický zaoberá týmto projektom, už budúci rok bude 40 rokov. Sa mu podarilo naozaj dať dokopy veľmi talentovaný technický tím vysokokvalifikovaných inžinierov, architektov, konštruktérov. Momentálne ich počet je okolo 180, no a ktorý naozaj každý deň úspešne plnia tie úlohy, a dôkazom toho je aj to, že tento mesiac, 27. novembra, sa prvýkrát bude demonstrovať ekotechnoparku celý tento dopravný systém mestskej dopravy. Čiže už ten unibus a ten unibike, ktoré boli na výstave asi pred mesiacom a pol v Berlíne na výstave Inotrans 2016, budú namontované a 27. novembra bude prvá demonstrácia, ako tieto systémy budú fungovať. No a do 5. decembra každý deň sa táto demonstrácia bude opakovať, nakoľko ten ekotechnopark a kancelárie spoločnosti, ktoré sa nachádzajú v Minsku, bude navštevovať množstvo štátnych delegácií, množstvo podnikateľov, zástupcovia rôznych finančných fondov, ktorí majú záujem investovať do tejto dopravnej technológie. Samozrejme, veľmi dôležité je povedať pár slov aj o projektoch, ktoré sú nachystané. Takýmto projektom je líniové mestečko Skyway Abu Dhabi. A tieto mestečka samozrejme sa môžu stavať jednak na púšti, čo aj veľmi zaujalo arabských priateľov, nakoľko ja som minulý týždeň sa zúčastnil euro-arabského summitu, ktorý sa konal v Aténach, a mal som poverenie od pána Junického získať kontakty z arabského sveta, predstaviť túto technológiu, čo sa, myslím si, veľmi úspešne aj podarilo, nakoľko práve dnes som dostal ďalší mail od partnerov, s ktorým som rokoval v Aténach, že sú nadšení z tejto technológie a pripravujú jednotlivé kroky spolupráce, a samozrejme veľmi ochotne a budú radi, keď budú môcť navštíviť ekotechnopark a začať rokovania s pánom Junickým. A práve na nich najviac zapôsobila tá možnosť, že tieto dopravné systémy sa dajú budovať aj na púšti, dajú sa budovať na zavodnených miestach, neprístupných plochách. No a v rámci práve tých spolupracujúcich krajín v rámci GCC, nakoľko oni tiež nejak podobne spolupracujú ako Európska únia, sa teraz diskutuje o jednom veľkom projekte, ktorým by sa malo vybudovať 20 000 kilometrov dlhá železničná dráha, ktorá by spájala týchto 6 krajín, aj nákladná doprava, aj osobná doprava. A samozrejme, že vidia veľkú fantáziu, vidia veľké možnosti, že práve takýto dopravný systém by sa vybudoval práve technológiou spoločnosti Skyway. Čiže tých možností je viacero. My sme diskutovali aj projekt, ktorý by spájal Egypt so Saudskou Arábiou cez more, nakoľko tam v tej úzkej časti
sú dva ostrovy. Na ceste to dva ostrovy by sa dalo prepojiť práve touto našou technológiou, technológiou spoločnosti Skyway Egypt so Saudskou Arábiou. Čiže samozrejme, toto ešte bude rokované priamo s pánom Junickým, ale tie predrokovania boli urobené. Osobne si myslím, že to bude úspešne už odštartované a korunované už priamo s nejakým projektom. Samozrejme, výhodou týchto mestečiek je aj to, že sú potrebné veľmi nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, nakoľko plne tento dopravný systém môže vyrábať elektrický prúd na vlastný pohon. Veľkou výhodou týchto systémov je, že nie je potrebné budovať inžinierské siete predtým, ako sa začne budovať už konkrétne dopravný systém, nakoľko všetky prenosové sústavy, všetky káble, aj tie veci sú zabudované priamo do toho kolejnicového systému a preto aj týchto arabských partnerov táto technológia oslovila. Samozrejme, nesmiem vynechať aj to, že je tu zabezpečená najvyššia úroveň bezpečnosti, že to znamená aj veľmi rýchlu návratnosť týchto projektov. Všetky projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Tuto máte možnosť vidieť naľavo ten ostrov, ktorý je pripravený na implementáciu týchto dopravných systémov. Momentálne vyzerá takto, že tam je proste samý piesok. Od niekoľko rokov bude vyzerať takto úplne zelený, s vybudovaním dopravných systémov spoločnosti Skyway, kde sa ľudia budú prevážať samozrejme bez aut, len týmto dopravným systémom. No a tu môžete vidieť takéto kruhy s takými tyčinkami alebo s paličkami po obvode tohto ostrova. To sú vlastne špeciálnou technológiou, na ktorú technológiu má spoločnosť Skyway patent, budované tieto výškové ekobudovy, ktoré sú kotvené priamo na mori. No medzi týmito ekodomami bude vybudovaný tiež dopravný systém v formu samozrejme tých špeciálnych kolajníc a unibusov, ktoré budú pasažierov prepravovať z jednej budovy do druhej a späť. Samozrejme, takýchto projektov je pripravených, to sú desiatky projektov. Môžem s kľudným svedomím povedať, že v Ruskej federácii je najviac pripravených takýchto projektov. Je tam východný okruh, západný okruh, ten sibírsky okruh, proste okruh okolo Čierneho mora, z Osoči a tak ďalej. Pre väčšie mestá sú rozpracované projekty. Toto je jeden z nich v Petrohrade, ktorý bude slúžiť na prepravu cestujúcich priamo z letiska na stanicu metra. Tu máte možnosť vidieť, že ľudia budú vchádzať do podzemia, do metra. Samozrejme, všetky tieto projekty začnú implementovať potom, ako sa uskutoční certifikačný proces. Veľmi významná éra spoločnosti bola, že jednak táto technológia bola uznaná ministerstvom dopravy Ruskej federácie ako technológia inovatívna, ktorú experti ministerstva odporúčili na certifikáciu, na ďalšie testovanie. A samozrejme, terajších dopravných systémov Ruskej federácie. To bolo vyznamenanie pre spoločnosť ako z toho vnútroštátne, by som povedal. Na medzinárodné uznanie spoločnosti práve došlo aj podpísaním zmluvy medzi pánom Zdravijem, ktorý žije v Adelaide, v tej južnej časti, kde práve sa bude aj budovať, začne sa budovať budúci rok prvý adresný projekt z Univerzity Flinders. Sa bude budovať trasa po železničnú stanicu a táto technológia spoločnosti Skyway bude zabezpečovať dopravu študentov zo železničnej stanice na túto univerzitu, nakoľko na tejto univerzite študuje viac ako 25 000 študentov.
Pán Rutte je veľmi uznávanou osobnosťou Austrálii, jednak ako bývalý minister dopravy, ale jednak kvôli svojmu angažovanosťu, že je veľmi angažovaným človek, vyťaženým človekom a v tej južnej Austrálii urobil naozaj veľa pre tých ľudí a doslova do písmena zmenil spôsob života týmto ľuďom, nakoľko vybudoval proste riečný prístav, vybudoval rýchlostné pozemné viadukty, električkové tratie, mosty prechodcov a samozrejme o mnoho viac a kvôli tomu to je veľmi uznávanou osobnosťou. Veľmi dôležitý aspekt je, že to medzinárodnému uznaniu technológie ako inovatívne a uznanie celej spoločnosti, o tom svedčí aj viacero predobjednávok. Tá hodnota vôbec teraz nie je dôležitá, keď je tam napísaná, tu máte možnosť vidieť, že nejakých 280 miliard eur. Určite väčší význam budú mať konkrétne podpísané projekty, o ktorých sa práve teraz začína rokovať. Aj pán Baburin sa minulý týždeň vrátil z rokovania v Indii, kde rokoval s ministrom dopravy a s expertami ministerstva dopravy Indie, kde proste už dohadovali konkrétnejšie veci. Najčastejšia správa z minulého týždňa podpísaný konkrétny adresný projekt v Ekaterinburgu, kde sa ide budovať niekoľko staníc a táto dopravná technológia. Rokovania sa začali s predstaviteľmi Filipín, ako som hovoril, Indiou. Rokovania sa začali s predstaviteľmi Číny a rôznych iných krajín, ktoré po výstave Inotrans proste už tam na mieste dohodli na týchto neskôrších stretnutiach, ktorým teraz dochádza. No a pevne verím, a samozrejme aj pán Junický verí tomu, že po týchto rokovaniach to číslo už na konkrétne projekty bude niekoľkonásobne vyššie, ako tu máme možnosť vidieť. Samozrejme, všetko nebolo tak ľahké, ako teraz sa na prvý pohľad zdá. Spoločnosť musela prejsť niekedy trnistou cestou ako startupová spoločnosť, lebo spoločnosť Skyway Holding je startupovou spoločnosťou. Na kameňom úrazu startupových spoločností je to, že vo veľa prípadoch nedotiahnu tie zámery, ktoré si dali pred seba a nevybudujú vlastne to, čo chceli vybudovať. Hlavne z dvoch, alebo aj z troch dôvodov. Ten prvý dôvod je ten, že nedokážu vyvinúť tú technológiu tak, ako si predstavovali, pokiaľ sú to startupové spoločnosti, ktoré sa zaoberajú nejakými systémami, nejakou technológiou. Ale hlavne tieto startupové spoločnosti skončia kvôli tomu, že nie je dostatok finančných zdrojov. A po určitom čase banky prestanú financovať takéto spoločnosti, nakoľko sú zaťažené vysokými úvermi, vysokými požičkami. No, my môžeme byť radi, že spoločnosť KV v takéto situácii nie je. Môžem zodpovedne prehlásiť, že do dnešného dňa spoločnosť nemá ani jeden cent úveru, nemá ani jeden cent nejakých pôžičiek, práve naopak. Teraz sme v tej fáze, keď začína byť dostatok financií na dokončenie tohto ekotechnoparku, ktorý sa stavia ďaleko Minska, asi 60 km od Minska, pri mestečku Marina Gorka. A rozloha tohto ekotechnoparku je 36 hektárov. Na práve je potrebná z toho dôvodu, aby sa tu demonstrovala tá technológia, ktorá mimochodom ešte nikde na svete nie je implementovaná, čiže preto aj oštartovanie toho certifikačného procesu nie je ľahká záležitosť a vybudovanie celého tohto areálu stálo spoločnosť 300 miliónov dolárov. No a práve z tohto dôvodu, keď sa rozhodovalo o tom, akým spôsobom sa bude financovať výstavba tohto technoparku, po rôznych prvotných tých ťažkostiach sa rozhodlo o tom, že sa aj financuje výstavba formou crowd investmentu, čiže mikroinvestovania. To je spôsob investovania, napríklad, ktorý sa použil aj pri výstavbe kanála La Manche pod kanálom
La Manche, tunela, ktorý spája Európu s Veľkou Britániou, s Anglickom. To bol tiež formou crowd investmentu. A ja som sa nedávno vrátil z Rigi, asi pred 2 týždňami, pred 3, kde tiež nám, keď nás priatelia z Rigi previedli cez svoje mesto a hrdosťou nám ukazovali, že tiež majú sochu slobody, taký monument 30 metrov vysoký, ktorý oddeluje staré mesto Rigu od toho novo vybudovanej časti. A tiež nám bolo povedané, že tiež bol postavený tento monument formou crowd investmentu, že tí ľudia, ktorí participovali svojimi príspevkami, tak dostali podiely mesta Rigi. A to je to tiež podobným spôsobom, len trošku o väčšom meradle. A v roku 2014 Rada raditeľov spoločnosti rozhodla, že celá táto výstavba ekotechnoparku sa bude robiť práve týmto crowd investmentom, čiže mikroinvestovaním. Zapájali sa proste klienti z Ruskej federácie, postupne sa to rozširovalo a teraz môžeme sa dosť hovoriť, že do crowd investmentu, do podpory tohto projektu zapájajú klienti zo 120 krajín sveta. Čiže naozaj právom môžeme hovoriť, že je to projekt celosvetový. Toto malo samozrejme aj veľký vplyv aj na tých arabských podnikateľov a finančníkov, s ktorými som rokoval a Atenách, že naozaj krútili hlavami a boli veľmi prekvapení, že pánu Vinickému sa takýto husársky kúsok podaril, že crowd investmentom vyfinancovať takýto veľký projekt. Samozrejme, to, že sa to deje a že spoločnosť prešla minulý mesiac na 8. etapu rozvoja implementácie, to svedčí o tom, že všetky tie predsavzatia, všetky tie činnosti, práce, ktoré boli naplánované na tie predošlé etapy, sú splnené. No a momentálne aj po tej konferencie v Jurmale v Rige sa hovorilo o tom, že intenzívne sa pracuje na prechod na 9. etapu a prechod na 10. etapu. A osneli proste nejaké úvahy, že na tú 10. etapu by sa dokonca mohlo prejsť aj koncom tohto roka. Čiže práve teraz v tejto 8. etape, kde sú k dispozícii podiely spoločnosti pre samozrejme tých ľudí, ktorí majú, tých klientov, ktorí majú záujem, ja len teraz hľadám tú správnu prezentáciu, tým, že prispievajú ľudia svojimi investíciami, svojimi tými vkladmi, samozrejme spoločnosť na oplátku aj tým ľuďom dáva svoje podiely a sú rôzne možnosti. Splátkové programy sú jednorázové programy. Ja by som vám teraz predstavil tie jednotlivé možnosti. Na úvod, každý jeden podiel spoločnosti je nominálne hodnotný. Boli vyčlenené určité množstva podielov spoločnosti pre maloinvestorov, pre drobnoinvestorov a doteraz veľkí investori do programu, do tohto projektu nemohli vstupovať. Momentálne tá situácia vyzerá tak, že zhruba podľa tých predbežných zistení 2/3 tých podielov pre malých sú vypredané. Samozrejme, spoločnosť musí rátať aj s tým, že si ľudia objednávajú tie splátkové programy, ktoré sú 8-mesačné, 9-mesačné, 10-mesačné, čiže musia pre tých klientov zabezpečiť dostatočný počet podielov, keď si oni dokončia svoje splátky niekedy budúci rok. Ale teraz je možné pristupovať už aj veľkým investorom, finančným fondom, štátnym organizáciám, firmám. No a samozrejme s tým chodia jedna vec, že sa urýchľujú tie prechody na vyššie etapy, kde sú nižšie diskonty, to znamená nižšie zľavy, ako v
ako spoločnosť už nemá proste v záujme predáva svoje podiely týmto veľkým investorom za takto veľmi prístupných podmienok. A je to spojené aj s tým, že prechod na každú vyššiu etapu je doprevádzaný s tým faktom, že sa znižujú diskonty, že sa znižuje tá zľava. Hodnota akcií rastie a znižuje sa zľava. Napríklad teraz prechodom na 8. etapu tie zľavy sa znížili zhruba o 20 až 25 %. To závisí od ktorého programu. Čiže opäť prechodom na 9. etapu tieto diskonty budú nižšie. Čiže teraz je práve ten čas, keď máte za veľmi vysokých diskontov možnosť sa dostať podielom spoločnosti, či už formou splátkových programov, alebo formou jednorázových programov. Tu máte možnosť vidieť napríklad splátkový program, a ja by som aj tento horný inotrans nazval ako jednorázový, nakoľko tento program sa skladá síce z troch častí, ale z troch jednotlivých častí. To znamená, že pri investovaní prvých $1,000 ten klient dostáva 150 000 podielov spoločnosti, ten program je uzatvorený, klient dostáva certifikát. Pri ďalšom investovaní ďalších $1,000, treba v ďalšom mesiaci, tam je tá podmienka, že musí to ísť tá investícia po mesiacoch najneskôr, dostáva ten klient 200 000 podielov, pri tretej tisícke 250 000 podielov, čiže za $3,000 je majiteľom 600 000 podielov spoločnosti. Samozrejme, spoločnosť pripravila programy aj pre deti alebo pre študentov. Tam tieto programy otvárajú alebo splácajú rodičia. A keď to dieťa dosiahne 18 rokov, tak formou notárskej zápisnice tieto podiely sa prevedú už samozrejme vtedy o rok, o dva roky už reálne akcie, ktoré budú zobchodovateľné na burze. Momentálne tieto podiely nie sú ešte na burze zobchodovateľné. Na burzu sa prechádza až na konci 15. etapy, čiže december rok 2017. Tedy už, keď sa vyrovná tá reálna hodnota podielov k nominálnej hodnote, čiže k tomu $1, tak spoločnosť bude kotovať svoje akcie na burze. Tým ďalším možnostiam splátkovým patria samozrejme rôzne programy. Pán Junický so svojím tímom myslel samozrejme nad dôchodcov. Napríklad sú tu možnosti splátky na 10 mesiacov po $25 na jeden mesiac a ten klient získava spolu 27 500 podielov s diskontom 1:110. Alebo ten program na 8 mesiacov po $50, kde ten klient získava podiel v hodnote 48 000. A samozrejme v nominálnej hodnote $48 000. Máme tu novinku v tejto 8. etape, nakoľko dala sa možnosť, aby sa tá 8. etapa zdynamizovala, aby naozaj čím viacej klientov malo možnosť si zabezpečiť čím viac podielov spoločnosti. Máme tu dvojmesačný program, dvakrát splátka po $300 a klient je majiteľom 99 000 podielov s diskontom 1:165. $100 program s diskontom 1:190, kde ten klient je majiteľom 150 000 podielov spoločnosti za splatenia $1,000. Najtaký predávanejší splátkový program je mesačná splátka po $200 na 9 mesiacov. Toto je, prosím vás, chyba, to je na 9 mesiacov. Čiže spolu ten klient postupne zaplatí $1,800 a je majiteľom 378 000 podielov v tej istej nominálnej hodnote po vyjadrení dolárov. Ja by som tuto trošku sa pripomenul, že ako to bude s likviditou týchto podielov. Samozrejme, keď momentálne nastúpia tí veľkí investori, spoločnosť počíta aj v kalkuláciách s tým, že ten program investovania sa uzatvorí niekedy v strede v budúcom roku, kde budú vykúpené všetky podiely spoločnosti.
A pokiaľ tí veľkí budú mať ďalší záujem a budú si chcieť upevňovať svoje miesto alebo si zvýšiť proste účasť v tomto projekte, tak jediná forma, ako sa dostať ďalším podielom, bude otvorenie vnútornej burzy a dať ponuku pre nás, drobných klientov, drobných investorov, na odkúpenie našich podielov. A samozrejme, pokiaľ klient bude mať dostatočný počet podielov, tak časť svojich podielov môže ponúknuť na odpredaj. Druhá možnosť likvidity našich podielov bude, že s týmito našimi podielmi, ktoré nadobudneme do vlastníctva, budeme sa môcť zúčastniť adresných projektov. Nie znovu vyberať peniaze z našich peňaženiek a tak sa zúčastňovať tých projektov, ale práve našimi podielmi. A keď klient má dostatočný počet, tak časť môže predať, časť môže vložiť do niektorého adresného projektu a tú ďalšiu časť si nechá na prechod na burzu, na vyplácanie, na postupné vyplácanie dividend. A samozrejme, ak spoločnosť plní všetky tie úlohy, ktoré na ňu čakajú v budúci rok, a sa vyfinancuje celý certifikačný proces a uskutoční sa celý certifikačný proces, tak bude tak silná, že postupne bude môcť odštartovať odkúpenie vlastných podielov od klientov, čo je výhodné pre spoločnosť, že ich môže znova odpredať za výhodnejších podmienok s nižšími diskontami. Čiže predá za tú istú sumu menej tých svojich podielov a ušetri nemalé zdroje na budúce vyplácanie dividend pre tých klientov, od ktorých odkúpi ich podiely. Takže výhoda na obidvoch stranách, to sú nejaké také 4 druhy likvidity, čiže tu naozaj nie je problém s tým, že človek by prišiel o svoje peniaze, nakoľko aj zmluvne je garantovaná minimálna tá hodnota nominálna 1 dolár, aj každý to má napísané samozrejme aj tých certifikátov, ktoré obdrží po ukončení každého jednotlivého programu. Samozrejme tých splátkových programov je viacero, tu sú 10-mesačné programy, ktoré sú s vyšším diskontom samozrejme, 500 dolárová splátka, 1000 dolárová splátka, 2500 dolárová splátka, 5000 dolárová splátka za mesiac a máte možnosť vidieť aj počty podielov, ktorý tí klienti získajú, keď ukončia tieto splátkové programy. Novinkou v tejto 8. etape sú tieto multiplikátor programy, kde napríklad, keď klient už vlastní nejaký počet podielov a otvorí si tento multiplikátor s touto splátkou po 500 dolárov mesačne a riadne ho splatí, tak dostáva k tým svojim akciám, svojim podielom ešte 1 150 000 podielov a na celý ten objem ešte plus ako bónus 3%. Čiže tieto multiplikátorské programy sú veľmi, veľmi výhodné, lebo keď tu je diskont 230, ale samozrejme, keď sa ešte pridá množstvo 3% tých podielov, tak ten diskont je o hodne vyšší. Samozrejme, je tu odmena aj pre tých ľudí, ktorí aktívne spolupracujú so spoločnosťou, majú nejaký príjem formou bonusov. Všetko bonusy môžu vyčerpať na nákup jednorázových akcií s veľmi výhodnými diskontami. Jednorázové investície do programov sú spracované takou formou, že sú výhodné určite pre ľudí, ktorí chcú diverzifikovať svoje ušetrené zdroje, napríklad aj pre podnikateľov, kde jednorázové balíky sa pohybujú od 5000 do 50 000 dolárov, samozrejme s primeranými vysokými diskontami, aj s primeraným slušným počtom podielov, ktoré po zainvestovaní tento klient získa. Veľmi dôležité je vedieť, že samozrejme, že aké sú podmienky, aké sú istoty pre klienta, ktorý
si dá svoju investíciu. Ja by som to veľmi v krátkosti prebehol, tie výhody a istoty. Samozrejme, že nákup podielov alebo týchto predakcií na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa podiely Eurasia Relay Skyway System Holding, to je materská spoločnosť, s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý z klientov, ktorý dokončí ten splátkový program alebo si kúpi tú jednorázovú investíciu zaradený do registra vlastníkov, ktorý vedie táto Eurasia Relay Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na teritórii Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že ona je vlastníkom týchto podielov, že nie sú súdne vymáhané, že nie sú predmetom nejakého záložného práva, nie sú blokované. A samozrejme, to vlastnícke právo, čo je veľmi dôležité, aby človek nebol len držiteľom, ale bol priamým vlastníkom tých nakúpených podielov, to vlastnícke právo prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Okamžite, keď ten klient dokončí ten balík, ktorý mal na splátky alebo kúpi jednorázový balík. Samozrejme, že klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktorý v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované. Dostávame sa k záveru tejto prezentácie. Ja by som sa vás spýtal, či náhodou nemáme medzi sebou človeka. Keď áno, tak mi dajte vedieť do četu, či je niekto z vás akcionárom týchto alebo investorom týchto spoločností. Lebo každá z týchto spoločností mala aj startupovú fázu. Tu prípravu, keď ten celý proces prípravy prebiehal pred tým, ako kotovali svoje akcie na burze. V takej istej fáze bola momentálne spoločnosť Skyway. Takže kto o tých startupových fázach tejto spoločnosti vedia? To je veľmi dôležitá otázka. A môžem vám s kľudným svedomím povedať, že veľmi málo ľudí, veľmi málo vplyvných ľudí. Lebo aj tieto spoločnosti boli financované predtým, ako stúpili s akciami, ako kotovali akcie na burze. Celý vývoj a proste všetko tie prípravné fázy, prípravné práce a tak ďalej. Nem to nebolo verejne známe. Určite sú to extrémne úspešné spoločnosti a určite jedným z dvoch dôvodov, prečo sú úspešné, je aj fakt, že každá z týchto spoločností priniesla svetu niečo úplne nové. Nový systém, nový výrobok, nový program, nový spôsob predaja a tak ďalej. A za druhé, že ľudia akceptovali to novum, ktoré priniesli tieto spoločnosti, začali to využívať, používať. Preto hodnota akcií Google momentálne je okolo 780 dolárov. A na začiatku tá hodnota bola aj centová. Čiže vtedy sa oplatilo kúpiť akcie Google. Tesne pred tým, ako ich kotovala na burze, alebo tesne potom, ako už bola na burze. Ale už teraz je takých hodnotách. A v takomto štádiu sa momentálne nachádza spoločnosť Skyway. Tá technológia sa bude budovať minimálne 50 rokov. Za veľmi dobrých podmienok, za veľmi výhodných podmienok, teraz máme všetci možnosť sa dostať týmto podielom spoločnosti. A neskôr to využiť, či už pre naše deti, pre našich vnúkov. Napríklad v Jurmale, keď som bol na konferencii, tak tam odznela aj taká myšlienka, že tie dividendy už sa budú vyplácať, by sa mali vyplácať v roku 2018 pomere zhruba za milión podielov 10 tisíc dolárov dividend. Čiže keď máte 2 milióny, 3 milióny, 4 milióny, 5 miliónov podielov a radím vám, aby ste si v tejto 8. etape zabezpečili, lebo už takto výhodný diskont ako teraz je, nebude nikdy. A keď ľudia majú takýto počet tých podielov, tak naozaj sa budú môcť slobodne budúci rok rozhodnúť, že časť môžu dať, ako som hovoril, adresné projekty. Časť môžu odpredať, pokiaľ sa otvorí tá vnútorná burza, bude tá ponuka od tých veľkých hráčov. Časť nechať na burzu, ako na vyplácanie dividend. Takže to je to slobodné rozhodnutie, ale samozrejme,
tomu predchádza to, aby človek mal dostatok podielov zabezpečených. A kedy ich zabezpečiť, ak nie teraz, v tejto 8. etape? To je otázka pre vás, samozrejme rozhodnutie úspešných ľudí. Vy najlepšie viete, aké máte ciele, aké máte teraz možno problémy v živote. Tu je možnosť, ktorá sa vám ponúka raz za 100 rokov, zabezpečiť seba, zabezpečiť vaše deti, zabezpečiť vašich vnúkov. Takáto možnosť sa už naskytnúť nebude. Naozaj ja som rád, že môžem byť súčasťou tohto veľkého kolektívu, no a pozývam aj vás, aby ste sa tiež stali súčasťou. Ja vám ďakujem za účasť na dnešnej prezentácii. Toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak sa môžete pýtať. Pani Ivana, chcem sa opýtať na multiplikátor. Sťahuje sa len na len ukončené programy, alebo aj začatý splátkový program, ak sa ukončí pred splatením multiplikátora. Áno, pri splatení toho programu sa to vzťahuje na tie akcie, na tie podiely, ktorých ste vlastníkom. Nemusíte mať certifikát doma, ale už ste vlastníkom, to znamená, že ste vyplnili, odsúhlasili tú zmluvu, zadali ste vaše osobné údaje a pri doplatení toho multiplikátora tie akcie sú presunuté, alebo tie podiely sú presunuté tam do tej kolónky, že ich vlastníte. Prosím, adresu na Prahu zajtra. No ja tú adresu u seba nemám, ale viem, že je to na lodi. Momentíček, a chvíľočku. Praha, čiže tá adresa. Ja som tiež trošku prekvapený, dúfam, že to nájdem, lebo tu nie je žiadne číslo, to na lodi Podolské nábrežie. Podolské nábrežie. Na lodi. Tak asi to Pažania poznajú pod takýmto názvom. Ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie, ja vám ďakujem za vašu priazeň, ďakujem za účasť. V nedeľu, samozrejme o 18. hodine, bude technický webinár, na ktorý vás srdečne pozývam. Ja sa teraz presúvam do Prahy. Zajtra tam mám nejaké stretnutia, počas dňa, večer opäť prezentáciu. No a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, dovidenia.